Príjemný dobrý deň, vážení návštevníci našej webovej stránky www.pramenezdravia.sk. Rozhodli sme sa, že nebudeme si otvárať ďalšiu kolónku s kolónkou alebo s názvom novinky. Je jednoduchšie vám tie novinky povedať takto priamo do očí. Pre tých, ktorí nás vidia prvýkrát, len krátka pripomienka toho, čo vlastne robíme a kam smerujeme. Sme veľmi ambiciozná, veľmi sympatická, malá holistická ordinácia, to znamená, zaujíma nás človek celistvý, to znamená so svojím fyzičnom aj so svojím duchovnom. Čo vám môžeme ponúknuť je to, čo naozaj funguje, to, čo naozaj ľudí lieči. Dovolím si to povedať takto, že lieči. Zopakujem to komukoľvek a kedykoľvek, lebo po vlastnej veľmi trpkej skúsenosti 20 rokov peripetí s krížami, práve Dornová metóda, o ktorej sa dočítate v záložke vedľa, ma postavila na nohy. A desiatky ľudí, ktorí boli na tomto lehátko, prešli našimi rukami, mohlo bez myhnutia oka zaváhania zrušiť termíny operácií. Druhou činnosťou, ktorú sme nezmenili, je bankovanie, pretože najefektívnejším spôsobom aj pri akutnom stave pomôcť klientovi bez toho, aby užíval nejaké nezmyselné utišovadlá alebo nedaj Bože injekcie a tak ďalej. A to, čo máme nové, je práve pre tých, ktorým sme to teraz pomôcť nemohli alebo nevedeli. A to je práve alternácia medicínskeho zariadenia, volá sa to celostná pulzná magnetoterapia, kde sme schopní obsiahnuť klienta, ktorý má aj vyšší stupeň osteoporózy alebo artrózy alebo podobných diagnóz s koncovkou róza. A okrem toho ďalších zhruba 200 až 250 diagnóz. U týchto je cena veľmi priateľná, respektíve tieto terapie v štátnych zariadeniach alebo súkromných zariadeniach preplácajú zdravotné poisťovne. My sme si povedali, že touto cestou nepôjdeme, aj keď doplatky u tej konkurencie sú štvornásobne vyššie ako u nás. Ďalšou úžasnou novinkou, ktorá je tiež alternáciou klasickej medicíny, je tzv. Biolampa, respektíve polarizované svetlo, ktoré má nepredstaviteľnú škálu účinkov, ale o tom sa rozmeňovať nebudem. Hovoril som o tom, že by sme radi obsiahli aj nejaký iný systém cenotvorby. Áno, cenu budeme meniť, ale smerom k tým, ktorí majú hlboko do peňaženky. To znamená cieľová skupina detí a mládež, ich pedagógovia, to znamená pedagógovia základného, stredného a vysokého školstva, takisto stredný káder zdravotnícky, to znamená zdravotné sestry, ošetrovateľe a tak ďalej, tí, ktorí fyzicky najviac mákajú a sú v bezprostrednom kontakte s klientom. A takisto naši dôchodcovia, to znamená dôchodcovia na základe zdravotného stavu, to znamená ZTP a starobní dôchodcovia. Toto je cieľová skupina tam, kde môžeme poskytnúť zľavy až do 30%. Týmto pádom a s týmto rozsahom sme sa dostali do kategórie, ktorú si nás môže dovoliť absolútne každý a sme najlacnejší v tomto okamžiku v rámci Bratislavy. Vzdelávame sa výlučne na zdokonalení Dornovej metódy, pretože naozaj stavia ľudí naspäť na nohy. Vieme obsiahnuť prípady, ktoré sú dlhodobé chronické, a to sú tie úsady lumbalga a vyrážanie bolestivosti do stehien a tak ďalej a tak ďalej. A takisto akútne stavy, to znamená včera ma seklo, včera som sa preťažil, včera neviem čo, proste akútny bolestivý stav. V cenníku nájdete takisto aj cenník za klasickú masáž. Je to určite relaxačná technika, ale týmto smerom sa nechceme uberať. Chceme ľudí naozaj liečiť, tak aby odtiaľto odchádzali skutočne po svojich a zrovnaní. V cenníku takisto nájdete aj cenotvorbu na jednotlivý úkon, alebo jak by som to nazval, skôr je to úkol, áno, lebo rozdeľujeme telo na dolnú časť a hornú časť. To znamená, že tá jednotná cena je za terapeutický úkon, nech by trval 60 alebo 90 minút. To len na vysvetlenie, že cena lomeno niečo. Dobre, to by sme mali zhruba z toho hrubohmotného pohľadu. Teraz sa pozrieme pre tých vnímavejších na tzv. Mentálne upratovanie. Tento terminus technicus nikde vo svete neexistuje, definovali sme si ho sami pre seba a je to o tom,
že nastal čas, kedy potrebujeme alebo vnímame, že veci okolo nás sa nedejú tak, ako by sme si želali, respektíve ľudia nám nerozumejú a dostávame sa stále do nejakej polarity. Dostávame sa do polarity s tým, že si poviete, 3-krát som začal podnikať, 3-krát to zle dopadlo, alebo mi nerozumie rodina, alebo mi nerozumejú kolegovia. Niečo sa deje a nemám na to racionálne vysvetlenie. Preto nám pomohla vlastne numerológia, takže veľmi slušný peniaz, keď to takto nazvem laicky, vám vieme vystaviť, prihotoviť a samozrejme odkonzultovať, detailne odkonzultovať tzv. Osobný numerologický profil. Je to o tom, kde zistíte, že či skutočne práca, ktorú robíte, má dlhodobý význam a podľa tých čísiel je skutočne vašim naplnením. Niekde tam môže byť tá zrada vášho neúspechu. Vážení klienti, veci medzi nebom a zemou sú nekonečné. Povedal som vám, alebo dokážem vám ponúknuť len drobný úlomok z toho, čo vás môže naplniť, môže vás vyliečiť, môže vás posunúť ďalej na to, aby ste žili šťastne, spokojne, s vedomím a bytím vlastného dokonalého zdravia, či už fyzického alebo psychického. Osobne sme hlboko stotožnení s myšlienkou, aj s mojou drahou, že byť šťastný je len zvyk. Googlite a prídite. Dovidenia.